Aj tento týždeň bol bohatý na rôzne udalosti. Sledujete správy Východoslovenskej televízie. Dobrý deň. Výjazdové rokovanie vlády v Čani. Tridsiate výročie vodárenskej nádrže. Poďakovanie a úcta lesníkom v obci Ulič. 21. september je Medzinárodným dňom mieru. Najväčšia celosvetová organizácia OSN pripomína nutnosť zastavenia bojov a nepokojov v konfliktných zónach i zdôraznenie tolerancie a vzájomnej úcty. Už všetky svetové autority od pápeža až po generálneho tajomníka OSN hovoria, že nikdy nebol svet tak blízko k vojne od roku 1945, ako je dnes, a to by nás všetkých malo varovať. Podľa môjho názoru kultúra mieru by sa mala stať súčasťou osnov na školách. Stavanie stĺpov mieru je celosvetovou akciou, do ktorej je zapojených 192 krajín. Kojšovská hoľa je prvou mierovou horou na svete. Je symbolickým miestom ochrany prírody a zachovania života na Zemi. 49 stĺpov mieru symbolizujú umiestnenie Slovenska na 49. rovnobežke. Mierové stĺpy, ktorých je na svete vyše 110 tisíc, nesú posolstvo z celého sveta. Je to proste zmena uvažovania, zmena inštitúcií, zmena legislatívy, zmena návykov, tak, aby sa do popredia dostali naozaj sily, veci a inštitúcie, ktoré podporujú mier. K zachovaniu a udržaniu mieru je nutná aj prevencia pred konfliktmi. Tá zohráva dôležitú úlohu v živote každého z nás. Mali by sme mať, to je samozrejme už otázka na medzinárodné vzťahy, lepšie mechanizmy, ako predchádzať vojnám. Prevencia je zrejme najdôležitejšie. Projekt stavania stĺpov OSN bol vyhlásený za projekt storočia. Mierové stĺpy majú podobu trojuholníkov, ktoré sú symbolom duchovného, fyzického a duševného rastu, s ktorým by mal začať individuálne každý z nás. Zdravá výživa, aby sme chránili zem. Skúšame všetko, aby sme žili v kľudu. Mierová hora sa stáva miestom pre stretnutia ľudí, ktorí majú spoločný cieľ – zachovať mier na zemi. V svojom okolí skúšame učiť detičky na to, ako sa krásne žije kľudne, normálne medzi sebou. Na mieste je k tejto téme v súvislosti s mierom u každého jednotlivca aj vyjadrenie jedného z detských psychológov Ivana Štúra, ktorý tvrdil, že deti netreba veľmi vychovávať. Stačí pekne žiť a to dieťa sa pridá. Vychovávať deti k tomu pokoju, k tolerancii, a k dobrému spolunažívaniu, to je jednoducho, niekedy sa to zdá málo, ale ten obyčajný človek tiež môže pre to niečo urobiť. Najdôležitejšiu časť práce na deťoch urobíte do tých 3 rokov. Ak to tam nezvládnete, tak potom to už len nejakým spôsobom sa snažíte naprávať. Ale stále je to o tom, že ako rodič ste vzor predovšetkým. Nech pokoj vždy vládne na celej zemi. Výjazdové rokovanie vlády sa tentokrát konalo v obci Čaňa. Vláda rozdelila na podporu okresu 1,2 milióna eur. Zdroje budú použité na rekonštrukciu sociálnych zariadení, miestnych komunikácií či vybudovania ľadovej plochy. Od zvolenia súčasného premiéra Petra Pellegriniho vláda zasadla 77 krát, z čoho sa realizovali výjazdové rokovania v regiónoch 30 krát. Tentoraz sa rokovanie vlády konalo v obci Čaňa. Význam majú, pretože vo všetkých regiónoch, ktorým sa venujeme takto špecificky a vždy po roku sa vraciame kontrolovať plnenie akčných plánov, naozaj dosahujú dobré výsledky v znižovaní nezamestnanosti. Akčný plán pre okres Košice okolie schválený minulého roka sa veľmi dobre realizuje a naplňa. Cieľom akčného plánu bolo znížiť mieru nezamestnanosti pod 10%. Tá sa ale v predstihu znížila na aktuálnych 9,2%. V mnohých tých regiónoch dokonca tie plány v počte novovytvorených pracovných miest sa dosahujú podstatne skôr, ako boli naše ambície. Z počtu 959 ľudí si našlo prácu v okrese 500, ktorí boli podporení firmami, podnikateľmi a obcami. Cez ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny sú robené aktívne opatrenia na trh práce. Alokovaný je pre tento okres ešte 4 milióny eur, ktoré slúžia na to, aby sa nové pracovné miesta vytvárali, a je predpoklad, že
to na živote celého okresu Košice okolie bolo by veľmi pozitívnu stopu. Na podporu okresu vláda rozdelila 1,2 miliónov eur na rekonštrukciu sociálnych zariadení, miestnych komunikácií či vybudovania ľadovej plochy. Obec Čania bude investovať do rekonštrukcie čističky odpadových vôd. Obec Čania dostane 200 tisíc eur na to, aby mohla urobiť investíciu v objeme 1,3 milióna eur. 1,1 milióna eur musí zvládnuť sama z úveru a z vlastných peňazí a chýbajúce financie budú slúžiť na dokončenie čističky odpadových vôd. Problém vody a kanálov je naozaj problém najmä Košického a Prešovského kraja a preto v priebehu najbližších týždňov, možno dní, bude predložený materiál Ministerstva životného prostredia, ktorý bude hovoriť o tom, ako sa voda a kanál dobuduje na Slovensku tak, aby žiadna obec nebola bez vody a kanálu. Verím, že tie výjazdové zasadnutia vlády prispejú k tomu, aby sa riešila nezamestnanosť, ale aj potreby starostov, ktorí prakticky tvoria veci pre občanov tohto nášho okresu. Prioritou regionálneho príspevku v rámci akčného plánu je vytváranie pracovných miest. Na výjazdové rokovanie vlády sa dostavili aj odborári košického US-stylu s petíciou. Fabrika za posledné roky vyprodukovala viac ako miliardu zisku, ktorý bol odvedený akcionárom a majiteľom do Spojených štátov. Je tam aj značný investičný a morálny dlh, ktorý potom spôsobuje, že tá fabrika nie je taká efektívna ako možno niektoré iné fabriky podobného typu v Európe alebo inde vo svete. Za premiérom prichádzali odborári so žiadosťou. Aby vytvoril na národnej úrovni také podmienky pre našu fabriku a ďalšie vysokoenergeticky náročné iných zamestnávateľov, aby sa nedotkla zamestnanosť v tej miere, v takých číslach a tak surovo, ako to bolo prezentované v júli našim zamestnávateľom. Aby ľudia mali istotu a nebáli sa zo dňa na deň, že prídu o svoje zamestnanie a tým pádom stratia svoj príjem a sociálnu istotu. Premiér Peter Pellegrini dáva priestor starostom a primátorom na to, aby si otvorene povedali, aké sú regionálne problémy. Cieľom je zlepšiť kvalitu života v regióne. Tie problémy, ktoré potrebujú ľudia riešiť, sa nedotýkajú len menej rozvinutých regiónov, ale naozaj aj tých rozvinutejších častí Slovenska. Je dôležité, aby vláda do posledného dňa bola medzi ľuďmi. Byť medzi ľuďmi a otvorene s nimi hovoriť. Aj to je jedna z priorít premiéra. Na výjazdovom rokovaní vlády neskrýval nadšenie a celkové dojmy z privítania obyvateľov v Čani. To sú veci, ktoré mňa dojímajú naozaj. Ja, viete, niekedy ani neviem, že kde sa mi to šťastie dostalo, že vôbec tí ľudia takto si urobia námahu a ma takto privítajú. Niekedy si aj myslím, že si to vôbec zaslúžim a naozaj veľká vďaka. Mám pre tým obrovský rešpekt a veľmi si to vážim. Ivana Sabolová, Východoslovenská televízia. V obci Ulič sa uplynulú sobotu konala akcia pod záštitou lesopoľnohospodárskeho podniku Ulič. Cieľom akcie bolo poďakovať sa lesníkom za dennodennú prácu. Pozrite sa, ako to na krajnom východe prebiehalo. LPM Ulič ako jeden z najväčších zamestnávateľov v tomto regióne zamestnáva približne 300 ľudí. Lesnícka, drevárska, ale aj poľnohospodárska činnosť sú základným poslaním tohto podniku. Ľudia pre lesy alebo lesy pre ľudí bol názov podujatia, ktoré sa konalo uplynulú sobotu v obci Ulič. Aj takouto formou chcel štátny podnik vyjadriť vďaku nielen ľuďom, ale najmä svojim zamestnancom, ktorí sa o lesy dennodenne starajú. Je to stretnutie ľudí žijúcich v tomto regióne. Je to možno o oslave lesa a zdanie pocti ľuďom, ktorí sa o tieto lesy starajú. Myšlienka už skresla dávnejšie, presnejšie povedané, takto pred rokom sme oslavovali 30 rokov vzniku štátneho podniku lesopoľnohospodársky majetok Ulič a vtedy, ako to bolo v príhovore už spomenuté, že ľudia hovorili, toto tu ešte nebolo a bolo by fajn niečo takéto pre ľudí spraviť, aby sme sa takto všetci stretli. Snahu zastabilizovať jedného z najväčších zamestnávateľov v regióne má aj zriadovateľ podniku, a to ministerstvo pôdohospodárstva, ktoré prispelo investíciou v hodnote 1,3 milióna eur nielen na zníženie environmentálnej záťaže, ale aj na zlepšenie ekonomickej situácie v poľnohospodárskej činnosti. Ministerstvo pôdohospodárstva po rokovaní na vláde prispelo 1,3 milióna eur pre lesopoľnohospodársky majetok Ulič, aby sa ekonomicky výrazne zlepšila situácia v poľnohospodárskej činnosti. A je to aj z toho dôvodu, že sú tu karpatské bukové pralesy, ktoré eliminujú prácu lesníka. Lesníci musia ísť na iný spôsob hospodárenia,
ktorý je finančne náročnejší. Ja sa môžem len tešiť, že tá spolupráca medzi vedením štátneho podniku a vedením ministerstva je taká, aká je. Výsledkom by malo byť modernizácia celej poľnohospodárskej výroby, počnúc hnojovicovým hospodárstvom, ustajnením dobytka a mala by sa zracionalizovať výroba. Hlavne mala by sa uľahčiť robota pre ľudí. Podujatie, ktorého cieľom bolo zviditeľniť lesnícku prácu a činnosť, organizoval okrem LPM Ulič aj Obec Ulič, odštepný závod Sobrance a odborový zväz Drevo Lesy Voda. O tieto lesy okolo sa starajú ľudia a my sme pre týchto ľudí pripravili takéto kultúrne podujatie, aby sa ľudia stretli, zabavili a lepšie spoznali aj nás a to, čo robíme a ako spravujeme les. Ľudia, ktorí tu žijú, sa živia lesníckou činnosťou a myslím si, že si zaslúžia, aby aspoň raz do roka táto ich práca bola, neviem, že odmenená, ale tak trošku viac predstavená a povedané o nej trošku viac pravdy, že tí ľudia vlastne v tomto lese fungujú a žijú tvrdou prácou, za ktorú možno nie sú tak ohodnotení, ako by mali byť. Návštevníci mali možnosť vychutnať si súťaž vo varení gulášu a bohatý kultúrny program. Pre Východoslovenskú televíziu Patricia Gnipová. Najväčšia vodná nádrž pitnej vody v strednej Európe momentálne zásobuje viac ako 300 tisíc obyvateľov východného Slovenska. My sme spoločne s kamerou nahliadli priamo do jej útrop. Najväčšia vodná nádrž pitnej vody v strednej Európe oslavuje tento rok svoje 30. výročie. Zvýšenie životnej úrovne a nedostatok pitnej vody na východnom Slovensku si v 80. rokoch vynútilo túto situáciu riešiť. Na území Národného parku Poloniny sa preto začalo s výstavbou vodnej nádrže Starina, ktorá v tom období mala byť zdrojom pre 4 okresy. Momentálne najväčšia nádrž v strednej Európe zásobuje viac ako 200 miest a obcí. Každodenná práca je monitoring samotnej stavby, čiže máme tam kopu ľudí, ktorí sa starajú, chodia, kontrolujú, merania vykonávajú dennodenne a z toho potom sa robia záznamy a ďalej sa posúvajú. Čiže sledovanie všetkých zariadení. Investovaných pri výstavbe bola 1 miliarda korún československých. Aj napriek tomu, že stavba nebola dokončená v roku 1987, už v tomto období sa začala odoberať voda na pitné účely. Po súčasnosť obyvatelia vypili Starinu už 11 krát. Najnižšia hladina vody bola nameraná až tento rok. Najnižšiu hladinu sme zaznamenali toho roku, bola to historická. 1. februára sme zaznamenali 7 m a 76 cm od maximálnej prevádzkovej hladiny. No a behom apríla, vďaka topeniu snehu, ktorý je v horných zásobách nad priehradou, sa naplnila až nad maximálnu prevádzkovú hladinu. Sledujeme, aké sú zásoby snehu a podľa toho sa prispôsobujeme na režim hladiny. Z dôvodu ochranného pásma zdroja pitnej vody nad nádržou bolo z tejto oblasti vysťahovaných viac ako 3000 ľudí. Dnes je však Starina zdrojom vody pre viac ako 300 tisíc obyvateľov. Aby bola taká úspešná, jak je doteraz, a zásobovala čo najviac ľudí dobrou, kvalitnou vodou. Pre Východoslovenskú televíziu Patricia Gnipová. Od nás je to na dnes všetko. Želáme pekné dni, dovidenia.